kolečko okolo ostrova, takú rýchlovku, no a mne vtedy padla sánka. Na prvý krát mi to doslova prirastlo k srdcu. To už som pozeral nehnuteľnosti. Sme chceli veľmi pekné more, chceli sme, aby tam nebolo príliš rušno, aby tam bolo bezpečno. Máme radi celkovo tú taliansku kultúru, mentalitu, jedlo. Knižka pre samoukov, kúška z taliančiny, podarila sa a išiel som rovno do praxe, pretože není ešte hodina do tej jamy ľadovej. Už teraz, keď ju necháme s miestnymi deťmi, ale nesmú tam byť rodičia. To more, tá príroda, kultúra, tá gastronómia. Najmenej ma baví byrokracia. Že keď tu niekto u miestnych skončil, tak skončil definitívne. Držať si dobrú povesť. Bez dobrej známosti nevybavíte nič a nikde. Nehnuteľnosti prenajímať, následne predávať. Prišla ako tretia nadstavba tá farma. 3 somáre, 2 ovce, 4 kozy, asi 100 slepíc. Chceme ešte pridávať ďalšie. Tie zvieratá nie sú na produkciu, ľudia pozrieť, vidia ich zblízka, môžu ich nakrmiť. Pestujeme zeleninu celoročne, takže tie vajíčka, ktorých máme prebytok, tak tie zase bartrujeme za tú zeleninu. Máme tu veľmi často práve tých dobrovoľníkov výmenou za ubytovanie. Všetko to má uvedené na našej stránke Život pri mori. Tam je rozpísané, čo to je, koľko to stojí. Spájame to s tým farmárskym životom, tuto pomedzi tými sliepkami, malá beha od malička, ale zároveň ide na Maldivy, potápa sa so žralokmi. Takéto dva svety. To sa nám páči. Hovorí sa tomu, že Sardínia je ako malý kontinent, čiže tu naozaj nájdete asi každý druh pláže, aký si človek môže vymyslieť. Sardínska strava tradičná, nie sú žiadne ryby. Sardínčania tradične sa mora báli,